Tak, v takomto kľude pod Simonka. Toto stačí, toto je super. Nikde sa neponáhľaj. To je super. To je OK, len kľudnejšie. Vzadu seď pekne, kľud. Takto čakaj, to je OK. To je super, čo sa bojíš? Stále pekne. Zase sa dopredu pozeraj. Dopredu sa pozeraj. To je super, noha. Tak, noha. Simi, všetko bolo super, až na to, že skočila si 7 skokov, ja ti na každom poviem, že dopredu sa pozeraj, na každom si na zemi aj to video si pozri doma 6 krát. To si musíš dať pozor, OK? Pekne ju vyklúsaj, stačí. Lebo ona bola 5 dní na kolotoči, vieš, ináč by sme mohli ešte skákať, len není fér pre kobylu, ne? Súhlasíte, ne? To stačí, lebo je... Dobre, áno.